Да не, какая-то модель, знаешь, с Голливуда. Ak hovoríme o závratných výškach, sú dve skupiny ľudí. Jedni bez zistenia balansujú na hranici života a smrti. Aj tí druhí ako keby mali vyoperovaný pud sebazáchovy, pre nich to však nie je zábava, ale práca. Aj tento muž mal pocit, že mu celý svet leží pri nohách. Vyliezol na 450-metrovú väžu, aby vymenil jedinú žiarovku. Kto vie, ako by sa tváril, keby zistil, že si ju zabudol dole. A údržbu potrebuje aj Ježiš Kristus, presnejšie jeho socha nad brazílskym Rio de Janeiro. Tridsaťmetrová dominanta predčasom prišla počas silnej búrky o časti dvoch prstov. Socha dostala aj nové blesko z vody. Eu não posso te atender agora, filho. Eu estou no alto da mão da estátua do Cristo Redentor. No a na otázku, či neuvažujú o práci, ktorá je viac pri zemi, jeden z robotníkov pohotovo odpovedal: pokojné more z vás nikdy neurobi skúseného námorníka. Marek Vnenčák, televízia Markíza.